No aj takto nadebilej. Dobre, to zvládnete. Aj, už do mňa aj hádžu. Ale ja mám ponožky a ty nie, haha. No tak chceli ste tancovať a teraz nič nerobíte. Tancujeme. To není fér! To tancujeme. Rovničky nastáva čas. Príde ten týpek červenou medzi pás. Ježík sa na kľúva lítek ďahoj, že sme udali, stačí iba uveriť, že príde Santa Claus. Všetky deti na peci očakávajú obrovský nádherné darčeky, nie mŕtve ponožky dôvod. Prečo Santa nerade si elektrové drahé a bojí sa, aby ho krížom neseklo. Santa chodí ciskom, im to hovorí mi Rudolf. Minulý rok nedohodol na ten rok schudol. No a myslím, že si zarezného kurcu trgov, preto keď si si pekne prvý trnou, veľa keď si tu, tak to so mnou. Jak by povedal ten prípek, ho, ho, ho. Európou! S Európou 2. Takže Santa Adi vás opúšťa. Ale áno. Po stromčekom dostanete Santa Adiho. Každý jeden, každému sa ujde, nebojte. Stačí počúvať Európe 2. Zajtra ráno v Európe 2 Santa Adi naživo, v lepšej kvalite, bez detí, iba s vami samozrejme, ale vy budete na druhej strane. No čo, ty sa na mňa hneváš, že odchádzam? Ešte nám niečo zaspieva. Dobre, tak ja si zatiaľ napravím moje super gate, ktoré ani roztrhané nejsú. A ty nám zatiaľ zaspívaš, dobre? Zvládneš to? Poď. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, kde